Výživové doplnky zažívajú boom. Okrem overených výrobcov sa však internetom šíria reklamy na produkty, ktoré sľubujú zaručené uzdravenie a rýchle riešenie aj bez lekára. Anonymní obchodníci zneužívajú na ich propagáciu skutočných lekárov. Ukradnú im tvár, hlas a vkladajú do úst slová, ktoré nikdy nepovedali. Môžu sa proti zneužitiu identity brániť a je týmto konaním ohrozené zdravie a životy ľudí? Ja, doktor Roman Sokol, vám zaručujem, že erekciu je možné obnoviť bez ohľadu na vek a zdravotný stav. Počúvajte ma. Hlavnou príčinou slabej erekcie je zlé prekrvenie. Zázračné riešenie problému s erekciou sľubuje v reklame urológ Roman Sokol. Tento lekár skutočne existuje, no reklamu na produkt nikdy nenakrútil. Niekto ukradol a zneužil jeho identitu. Používajú veci, ktoré boli verejne dostupné a dokážu nám naozaj zmeniť všetko. A je to veľmi ťažko rozoznateľné, preto lebo tie pokroky v umelej inteligencii a v tomto idú tak neuveriteľne dopredu, že niekedy ani ja neviem, ja viem, že som to nepovedal. Celé tyhle věci začaly, já bych řekl, tak asi zhruba před 6 lety, možná ještě víc. Když jsem začal doporučovat lék, který se jmenuje Ton. A ta reklama byla v tom, že když ho začnete užívat, tak se během 2 měsíců z vašich cév ztratí 500 gramů vápna. No, půl kila, kde by se to tam v těch cévách vzalo. Už to byl první nesmysl. Koľkokrát už vy ste boli obeťou takýchto deepfakeov, AI videí? Už viackrát, myslím si, že 4 alebo 5 nejakých doplnkov výživy alebo liekov a rôznych kombinácií použili moje meno, môj hlas a moju tvár na to, aby to propagovali. Lekári, ale aj verejne známe osobnosti ťahajú v súboji s podvodníkmi a umelou inteligenciou za kratší koniec. Technológia je tak pokročilá, že videá môže prakticky vytvoriť ktokoľvek. Dnes to už nie je vôbec náročné. Dnes vám na to stačia iba peniaze a dokonca vám na to stačí relatívne málo peňazí, aby ste niečo takéto mohli spraviť. Tým málo peňazí myslím pár desiatok dolárov, pár desiatok eur. A ste schopní naklonovať známu tvár a vyrobiť video, akékoľvek chcete. Dnes sme už tak ďaleko a ja tvrdím, že to je stále iba začiatok. Urológ Roman Sokol podal niekoľko trestných oznámení a pokúsil sa odhaliť pofidérnych predajcov aj sám. Objednal som si 10 balení tohto zázračného všelieku, ktorý lieči erekciu, ejakuláciu, rakovinu prostaty, zápaly prostatidy, zväčšenie prostaty. A tak im hovorím, že OK, že pošlite mi to na dobierku a už si to nepamätám presne tie detaily, ale adresa, že Mudr Roman Sokol, PhD, MPH, privátna urologická ambulancia, SRO a absolútne im nič nebolo divné. A ja sa pýtam, hovorím, prosím vás, není vám blbé, nepočujete to meno Roman Sokol? Však vy používate moje meno a idete ten preparát predávať mne. Já jsem odjel ráno do práce a kamarádka volala mojí manželce, říkala, prosím tě, Honzu zastřelili v autě. A Blanka říká, to teďka před hodinkou odjel do práce. Skutečně v autě, který vypadá jako naše auto, jsem seděl s prostřelenou hlavou za volantem. Ten titulek byl Tragédie české medicíny, no tak jsem to každýho upoutá, začne to číst. Tím to začalo a pak byly ty další, že mě hodili pod metro. Nejdřív to popisují, jak mě zabili a pak to pokračuje. Naštěstí 24 hodin před smrtí nám dal rozhovor. Den před svou smrtí prozradil našemu reportérovi šokující informace o zdravotnickém systému, kterého možná stáli život. A teď to začne. Nevěřte farmaceutickým firmám. Pokud stále chodíte do lékárny, připravte se na pohřeb. Farmaceutický průmysl je mafie. Není v jejich zájmu, abyste byli zdraví. Vytahujou z vás podvodně miliony korun. Já mám lék, za pár korun udělá 10krát větší efekt než tyhle věci. A už to ty lidi čtou. Viete, ich jeden jediný cieľ je obohatiť sa a zvýšiť marketing, zvýšiť predaj vecí. Výroba deepfakeových videí bola ešte pred pár rokmi mimoriadne náročná a výsledok aj tak nebol dokonalý. Dnešná kvalita AI videí je na nerozoznanie od reality.
Ak moja cieľová skupina na propagáciu niečoho je na Slovensku, vyberiem si známu tvár na Slovensku, ktorý dajme tomu lekára slovenského známeho a vytvorím si video tu ja sám bez toho, aby som k tomu potreboval niekoho ďalšieho. Vôbec to nie je potrebné na to zamestnať nejaké farmy, na generovanie videí a takéto veci. Toto nie je potrebné. Ja som sa zúčastnil na jednej konferencii, kde bol jeden celý blok, ktorý sa venoval práve tejto kybernetickej bezpečnosti, zneuženiu identity a tak ďalej. Boli tam dvaja príslušníci policajného zboru, vysoko postavení, ktorí povedali, že kľudne to centrum, ktoré to celé organizuje, môže byť v susednej miestnosti a nedokážeme sa dopátrať. Poškodenie reputácie aj obava z možného dopadu na zdravie ľudí. To lekárov trápi najviac. Výživové doplnky totiž nie sú tak prísne kontrolované a regulované ako lieky. A v štúdiu sa teraz online spájame s doktorkou Mirkou Hlubinovou, nutričnou špecialistkou. Pani doktorka, predstavuje užívanie neoverených produktov zdravotné riziko? Dobrý deň, prajem, ďakujem za slovo. Výživové doplnky nie sú lieky, takže nám nemôžu uškodiť. Práve naopak, výrobcovia starostlivo vyberajú a testujú rôzne prírodné zložky A kombinujú ich tak, aby boli zdraviu prospešné. Ak by boli tieto tvrdenia pravdivé, bolo by to ideálne, no pravdivé vždy nie sú. Podľahnuť ilúzii je jednoduché. A teraz už vidíme, že neprichádza pani doktorka Hlubinová, ale naša kolegyňa Mirka Ščobíková. Mirka, aký to bol pocit počuť slová, ktoré si nahovorila ty, no vo videu si to nebola naozaj ty? Tak je to skutočne desivé a v podstate až keď to človek zažije na vlastnej koži, tak zistí, aké je nebezpečné manipulovať s realitou. Pacienti sú častokrát zmetení a nevedia, či reklame veriť a lekárov, ktorí prípravky propagujú, žiadajú o pomoc. Dostával jsem opravdu stovky mailů, jestli si to mají lidi koupit, jestli to doporučuju, ty opatrní, tak jsem jim psal, že ne. A ty neopatrní psali, jak to mají užívat, že už si to koupili. A mě těch lidí bylo líto, protože stálo to asi 1200 nebo 1400 korun. Mně se podařilo získat jedno balení. Já jsem měl strach, co v tom je, tak v Ústavu sér a očkovacích látek mi udělali rozbor toho celého a ukázalo se, že tam naštěstí není vůbec nic škodlivého, ale taky tam nebylo vůbec nic, co mělo prokazatelný efekt. Takže to je čistě vyhazování peněz. Ale mě pojala hrůza. Představte si, kdyby nějaký psychopat tam dal nějaký jed a začal to takhle prodávat. Určite môžu byť nebezpečné, buď sú že nefunkčné a reálne nemajú nejaký vedecký základ, je to iba nejaký biznis model, alebo reálne môžu poškodiť ľuďom, lebo však ak ide o doplnky výživy, tak nemusí tam byť regulácia, môžu byť kontaminované, môžu obsahovať látky, ktoré tam nie sú napísané. Toto bol jeden z dôvodov, kvôli ktorému sme podali trestné oznámenie. Jednak, aby som bol ja právne krytý, lebo dneska neviete, kto dá na vás žalobu a prečo dá na vás žalobu. A naozaj sme sa obávali toho, že niektorí pacienti nebudú užívať lieky, ktoré majú a môže to výrazne ohroziť a zmeniť ich zdravotný stav. Já si myslím, že to je správný, že od toho tady ta policie je a že se na to máme obrátit, že už z toho důvodu, kdyby se skutečně něco stalo, kdyby opravdu někdo na to doplatil zdravím nebo životem, tak aby věděli, že jsme dělali všechno proti tomu, aby to lidi nebrali. Išlo to na kraj, tam to tiež zamietli, že sa nepodarilo nájsť páchateľa, ale dosť som sa pobavil, keď mi povedal policajt, ktorý to vyšetroval, že viete čo, že vo finále buďte rád, že aspoň viete, že ste populárni a že ste známi. Na jednej strane to padne dobre, ale na druhej strane je to až také tragikomické, že nie sme schopní v roku 2024 a 2025 vypátrať niekoho, kto jednak zneužíva moje meno. OK, ja to nejakým spôsobom rozdýcham, ale kto môže ublížiť pacientom. Máme vlastne problém ten reputačný, je tam teda krádež tej identity, čo sa samozrejme lekárom nepáči, teda ani mne by sa to nejakým spôsobom nepáčilo. A zároveň tam ja vidím aj nejakú manipulatívnu techniku sociálneho inžinierstva, že tí pacienti sú vlastne nejakým spôsobom tlačení do toho, že áno, že kúpte si tento výrobok. Je možné sa dopatrať k niekomu, kto to vytvoril? Povahy veci to nie je možné, lebo výsledným produktom je videosúbor.
Hotovo, koniec príbehu. Jediný zmysel to má preto, ako pri mnohých iných kybernetických útokoch, ktoré boli zrealizované. Ten dôvod je len taký, aby bol niekde procesne zachytené, že sa niečo stalo. Ak sa niekto rozhodne ma žalovať, aby som ja mal tu v rukách ten papier, že halo, tu som bol na polícii to nahlásiť, tento skutok, takto som ho opísal, ako som ho ja zistil a to je všetko, čo s tým viem robiť. Najčastejšie sa stáva, že vlastne sú títo pachatelia anonymizovaní, že je veľmi ťažké zistiť vlastne nejakú IP adresu, zistiť vlastne nejaké ďalšie informácie k tomu profilu, ktorý vlastne to zavesil na tú sociálnu sieť. A osobitnou kategóriou sú potom ešte vlastne tie podvodné webové stránky, kde samozrejme je možné zistiť vlastne kto je za tým registrovaním takéto domény. Ide o trestný čin na Slovensku alebo ide o zásah do osobnosti? Ako by sme to mohli momentálne podľa aktuálneho práva riešiť? Podľa aktuálneho práva deepfake vnímame teda v súčasnej dobe ako samostatný trestný čin, ale za určitých teda nejakých okolností by sme sa mohli baviť o podvode, o neoprávnenom nakladaní vlastne s osobnými údajmi a napríklad poškodzovanie cudzích práv. Ale v konečnom dôsledku samozrejme môžeme hovoriť o zásahu do osobnosti podľa občianskeho zákonníka. Práve tým, že nie je konkrétne trestný čin deepfake videa zavedený v našej legislatíve, tak je vlastne štatisticky obťažné teraz nájsť všetky tie konania, kde vlastne podnetom na začatie konania vo veci bol práve deepfake video. O tých prípadoch, ako ktorých vieme, tak teda hovorím, že najčastejšie, ak ide o zneužitie toho hlasu a tváre osoby, aj nejakej napríklad aj verejne známej alebo nejakej osoby, ktorá vystupuje treba ako lekár, je to najčastejšie kvalifikované ako poškodzovanie cudzích práv. Polícia sa môže pri vyšetrovaní zamerať aj na prevádzkovateľov webov, na ktorých sa deepfake videá nachádzajú. Určite sa rieši aj právnická osoba, ktorá môže byť za takouto firmou a vlastne za takouto, povieme, že teda webovou stránkou, domenou a vlastne ona by mala preberať zodpovednosť za to, čo na túto stránku dáva. Hej? A keď tam vlastne zneužije identitu osoby a vlastne poškodí túto osobu v zamestnaní v nejakej teda jej odbornej reputácii na verejnosti, ten poškodený môže, v tomto prípade teda lekár môže prísť o svojich pacientov v podstate a samozrejme takáto právnická osoba môže vlastne hazarduje so zdravím občanov, ktorí vlastne takýto produkt si kúpia. Už mám svého důstojníka na kriminální policii, s tím marně bojujeme 6 let, protože začali jsme pátrat po internetové adrese o to. To nás to házelo po Evropě, až nakonec to skončilo na Panenských ostrovech. A on říkal, tak to je ztracený, protože z Panenských ostrovů nikdy neodpověděli na tyhle dotazy policie. Štáty Európskej únie už začali vlastne niektoré pracovať na zmene legislatívy. Najskôr začalo Dánske kráľovstvo, tam vlastne sa to týkalo novely autorského zákona, že každý má teda právo na svoje telo, na nejakú tú vlastnú identitu, na svoje črty tváre, na svoj hlas. V konečnom dôsledku už sa pripája vlastne aj Nemecko a v Taliansku pred pár mesiacmi vlastne schválili zákon, kde už je nejaká trestnoprávna zodpovednosť pri používaní vlastne deepfakeov. Našimi novými právnymi predpismi, ktoré sú momentálne v štádiu vyhodnocovania pripomienok, respektíve už pred ďalším posunutím v rámci legislatívneho procesu. Jednak budeme nadväzovať na európske pravidlá, ktoré sú dané a ktoré sú záväzné pre všetky členské štáty, ale týmto právnym predpisom budeme zavádzať aj nový trestný čin práve v súvislosti s deepfakeovými videami, pretože je potrebné, aby sa nastavovali hranice a pravidlá, kedy a za akých okolností práve deepfakeové videá budú považované za trestný čin. Ja rozumiem, že všetko, čo teraz rozprávam, znie akože strašne bezvýchodiskovo, lebo tak ono to tak v skutočnosti je. Nevieme vôbec, ako to uchopiť. Nevieme to my ako odborníci, nevedia to štáty, nevie to nikto. No musíme to akceptovať ako novú realitu. My jsme pátrali, jak těm lidem pomoct. Tak jsme s mým týmem udělali test lékošmejdi. Je to řada otázek, kde odpovídáte, jestli poznáte, jestli je to správná reklama. A na základě těch odpovědí vám to řekne bacha, jste náchylnej na uvěřit těmhletěm nesmyslům, nebo ne. A připojilo se k tomu prakticky všechny nemocnice. Je teda cesta od sveta? To je jediná cesta.
Žiadna iná cesta neexistuje, iba osveta. Možno nasadenie nejakých reputačných nástrojov, hej, nejaký ten monitoring, tá ochrana tej fotografie, tých videí a samozrejme monitoring možno ich webových stránok, hej, že kto si nejakým spôsobom sťahuje ich loga, nejaké IP adresy a podobne. Objevení atomové energie bylo úžasné, že budeme mít zdroj energie, ale vznikla atomová bomba. A ta umělá inteligence si myslím, že bude něco podobného. Stačí pár sekúnd videa a umelá inteligencia z nás urobí niekoho, kým nie sme. Ako sa brániť vo svete, kde nemôžeme veriť vlastným očiam? Diskutovať o tom budeme aj v relácii Cez lupu už zajtra na Spravodajskej 24. V Reportéroch sa uvidíme opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia. Dovidenia.